Čau ľudia, dneska budeme otvárať 7 megaboxov a 42 stardropov. Máte to v shope zadarmo, tak rýchlo tam behnite a poďme otvárať. Štvorka. Tu nič nepadlo. Trojka. Tu tiež nič. Štvorka. Nič. Štvorka. Nič. Šestka. Na trojke je volačo, tak poďme. A s kým na Mortisa. Rovno si ho ekvipnem a ideme na ďalší. A voľaké piny a blbosti na ňo. Ale aspoň voľaký skin. Jeden gem. Taký šťastie. Sedmička. Na trojke zas. A s kým na Shelly. Ekvipnem si ten skin rovno. Player icon. A to je všetko. Teraz ideme na tie. Musíme počkať, pokým sa mi načíta a dáme 42 stardropov. Lebo ja mám 2 účty a na jednom účte som už otvoril a mne tam padli 3 mytiky, potom jedna legendarka a rovno z tej legendarky mi padol Surge a skoro ma kleplo. Tak teraz poďme na hlavnom účte. Toto budeme len rýchlo klikať. Tu nič. Nič. Asi som... Poďme na to. A s kým na Ems? No, mohlo padnúť voľačo lepšie. Ale však za tých 79 gemov, či koľko to stojí. Dobre, ekvipnem. A ideme na ďalšie. Tretí stardrop a hneď legendárka, ten je normálne. Epic. Mythic. 500 coinov, hodí sa na vylepšovanie. Možno za tú legendárku a mythic mi asi bude padať iba epic. A mythic už asi nie. 100 kreditov berem. Super. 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 Epic. Pin na nitu. Mythic. Aj volačo. Mám skin na sama. Tak ideme ďalej. Keď tak toto video už má minimálne 5 minút. Tým, že otváram iba
megaboxy a stardropy. A toto už je konečné. Potom tu máte také blbosti a keby ste chceli vedieť, z tých 7 megaboxov a 42 stardropov mám krásnych 114 gemov. Takže akože som rád za to a určite si ich budem šetriť na voľaký event. Tak tuto máte voľaké skiny a toto ukončím, tak čaute.